Čím ste chceli byť ako dieťa? Učiteľka. Prečo? Lebo ma bavila práca s deťmi. Učiteľka v materskej škole alebo potom na základnej? Učiteľka. Či to je jedno základné, materské. Aj sa vám to splnilo? Áno, momentálne učím, takže som spokojná. No ako dieťa som bol zaujatý strojným zámočníkom. Aj sa vám to splnilo? Áno, aj sa mi to splnilo. Som s tým bol veľmi spokojný. Som robil na Sandríkach dlhé roky. Teraz som už ako na dôchodku. A v súčasnosti ešte sa zaoberáte niečím, alebo máte ešte popri dôchodku nejakú prácu? No ešte robím tak ako údržbára na cirkevnej škole. No tam som zatiaľ zamestnaný ako... Pokiaľ mi zdravie slúži, tak... Čím by si chcela byť? O akom povolaní snívaš? Neviem vôbec. Netuším. Ešte vôbec nevieš, že aký smer by ťa zaujímal? Nie, neviem vôbec. Nejako som sa nerozhodla ešte. Ani nemám predstavu. Ja som taký technický typ. Ja som strašne chcela byť konštruktérka a kreslička a také veci. Aj mám takú školu. Bohužiaľ, neuplatnila som ju. Makám v Neumanne a som rada, že mám prácu. Čím ste chceli byť ako dieťa? Učiteľka v materskej škole, aj sa mi to splnilo. Aj som bola. Aj sa teda naplnili tie vaše očakávania? Áno, áno. Čím ste chceli byť ako dieťa? Ježišmarja. Ťažko povedať. Tak o čom ste snívali, o nejakom povolaní? Čo ja viem, učiteľkou alebo čo? Aj sa vám to splnilo? Nie, nie. A ste spokojná, alebo teda s tým, čo ste nakoniec robili, alebo robíte v živote? No, tak na polovic, aká bola situácia. A prečo práve učiteľkou ste chceli byť? No tak, je to pekné povolanie. A skôr v materskej škole, alebo v základnej? No, to je oboje, to je jedno. Čím ste chceli byť v detstve? Tak kadečím, ale tak nepodarilo sa asi nič z toho. Čím napríklad? Čo ja viem? Neviem. Mňa to nenapadne. Nejaké povolanie konkrétne, o ktorom ste snívali? Neviem. Nemala som nič také, že úplne, že čím by som sa... Neviem. A robíte teraz to, čo vás baví? No áno, som učiteľka na základnej škole. Ja ako dieťa... Veterinárom, ale to bola len taká detská mánia. Neskôršie, keď som si to všetko uvedomil, tak som zistil, že nie je to veľmi vďačné remeslo, pretože tam sa treba venovať tomu aj hodne v noci a dosť náročné. Aj z hľadiska, ešte osobne si myslím, že ťažšie remeslo ako normálni lekári, pretože tých zvierat je viac druhov, musia poznať skladbu, či už dobytka, alebo iných drobných zvierat. A lekári tí sú špecializovaní na jeden druh, srdciári, čo ja viem, iné stomatológovia, chirurgovia, tí majú svoju špecializáciu, tak tým sa to rýchlejšie dá naučiť. A prečo vás lákalo práve toto povolanie? A tak ako deti, to bola taká zámena. Každý si predstavoval svoje povolanie, čo by bol. No tak za to, že od malička človek rástol na dedine a tie zvieratá boli ako stredobodom pozornosti, tak som mal k nimi takú určitú lásku. No ale keď som začal chodiť do strednej školy, už ma to prestalo zaujímať, už som mal iné záujmy. Takže ste sa vybrali nakoniec úplne iným smerom? Áno, úplne z ekonomiku som sa zameral a celý život pracujem v tejto oblasti. Už teraz nie, už som dôchodca, takže... Ale ešte popri tom, keď má otázku voľného času človek využiť dokonale, tak sa snažím aj tam ešte pomáhať, čo sa dá. Hlavne majetkoprávnych usporiadaní a takýchto záležitostiach.